Tu už? Hej. Počkaj. Daj tam toto hudbu. Dobre. No. Poď, ja som pri tebe. Však ja som tu. Tipia po seru. No, veľmi balažinské me vydržinou. Požiarovou jako hovoríte buči. Nás ale zavla buči, nedole zgaží. Poď. Aj ma. Čeka mi. Tu. No poď. Poď. Dox daj. No. Tu si dám. Daj si, čo chceš ty. Nožiky si daj. A tam tú bombu. Tam tú bombu. Tak tuto. Hej, to je najlepšia. Teraz si to zaujíš. Tá bomba je najlepšia. Super, jo, balažino normálne. Na jednu ránu to dala. Pomangle, no i náne tu keď teďal, sam to tu zavričivol. Hej, ma náne tu dáva šanca, me vydržimo tu poroju žariť po buči. A sa tu keď vybavíme a buči a neháme z toho papíra, si ka neháme z toho vieres, ho idle tu. Zabije ťa. Musíš sa aj šmýkať. Zabil ma. Takto. Počkaj, dám sa pištol. Pištol je lepšie. Kde sa dám? Pomangle, to vino normálne, žiadno te pochopinu. Čenu backánu. Motorovú. Nie, toto si nedáme, to je backa. Ty si celý. Tam bude asi na tom istom mieste, ale tam je likvidia. Moja zbraň veľa obera, tak zbieraš. Nožik sú o ničom. Malo uberajú. Nožiky sú dobré, nie? To malo oberajú, ne? Mier. Videli to je opíky ešte raz, vieš, ale to je rodina, že sa tam sa nevíš, to iba one, vieš, sestra s bratom. Tam. Tu si kým. Ešte chore sú. Tam bude.